4 rokoch idem znovu do Talianska autom na celosvetové večeradlo Mariánskeho kňazského hnutia a duchovné cvičenia. Ešte ma čaká jedna úloha, skôr než prekročím hranice. Zabudol som si totiž kúpiť rakúsku diaľničnú známku, takže musím nájsť pumpu, kde tieto známky budú predávať. Tak som bol úspešný hneď na prvej pumpe. Tentokrát pôjdem cez Bratislavu a potom ako ďalej v Rakúsku, ešte nie som úplne rozhodnutý. Kým som bol v Borskom svätom Jure, tak som chodieval cez Moravský svätý Ján do Hohenau, čiže Cáhnova po slovensky. A tam smerom na Mistelbach bola diaľnica, ktorá ide do Viedne od Moravy. To bola výhoda, že vlastne tam potom tá diaľnica prechádzala na juh. Zatiaľ, čo keď idem cez Bratislavu, tak ísť na Viedeň znamená buď teda ísť diaľnicou, a čo je dosť veľké kľúčkovanie, a potom treba prechádzať cez samotnú celú Viedeň. Alebo je ešte druhá možnosť, že pôjdem v Rakúsku opačným smerom po diaľnici, smerom ako keby na Budapešť, a potom z nej zídem a pôjdem po vedľajších cestách na Eisenstadt, a odtiaľ by už mala byť potom rýchlostná cesta na Wiener Neustadt a tam sa napojiť na diaľnicu. Počasie je príjemné, je pod mrakom, trochu chladnejšie ako v predošlých dňoch, čo je dobre, že nebudem mať takú hrúčavu počas cesty. A keď idem na cestu popoludní, pretože nie som schopný ísť taký dlhý úsek cesty v kuse, takže budem po ceste aj spať. Práve podľa toho som aj vyberal auto, ktorým sa dá dobre ležať, pretože predtým som chodil Fabiou a tam keď sa sklopí zadné sedadlo, tak je pomerne dosť veľký odskok oproti dnu v kufre, takže tam sa na tom zle nepríjemne ležalo. Zatiaľ čo v tomto Peugeote je to pekne v rovine, zároveň nemusím ani posúvať predné sedadlo, je to presne 180 cm, ktoré mi to ponúka, čo je celkom super. To nejaký Ranger predo mnou ide strašne pomaličky. Nejde pred ním nikto. Napriek tomu ide takto pomaly. Za nami tvorí kolóna. A ide 119. Vozí tu možno aj 130. No konečne sa omúdril. To som hovoril, že v tomto aute sa bude hádať trošku lepšie aj spať. Takže pôjdem, pokiaľ budem vládať, a môžem hoci kde potom teda zastaviť na parkovisku a tam si oddychnúť. Keďže netuším, aké sú ceny benzínu v Rakúsku, doplním si nádrž v metre, kde je trochu lepšia cena ako na iných pumpách. Cena je tu o 6,5 centa nižšia než inde. No, zobral som len 10 litrov, takže sa mi podarilo ušetriť len 65 centov. Tak ako sme prišli do Bratislavy, tu sa začala obloha vyjasňovať. Sú také pásy, kde je oblačno, a sú také pásy, kde je takmer čistá obloha.
ktoré majú teda chaos. No a tuto pred nami nám mávajú vrtule. Tak posiela na to teraz síce na Viedeň, ale ja pôjdem na Eisenstadt, čo je vlastne smer Budapešť. Kedy som takto chodieval, keď som bol ešte na Mijave, tak som vlastne išiel cez Bratislavu. No a keď som išiel na Viedeň, tak to bolo vlastne dosť také kľúčkovanie. Sa mi to neľúbilo. A potom som teda zistil, že dá sa ísť takto. Sice nie po diaľnici. Uvidíme za tých 15 rokov, čo sa už zmenilo. Po krátkom úseku diaľnicou smerom na Budapešť odbočujem na Eisenstadt, čo je po slovensky železné mesto. Cesta vedie dedinami. V tejto oblasti je benzín lacnejší než na Slovensku. Na prvej pumpe je cena o 10 centa nižšia, než som platil v metre. Na druhej pumpe je benzín ešte o 2 centy lacnejší. Prvýkrát idem v zahraničí s Peugeotom, pretože som ho kúpil v roku 2019. Bolo to z toho dôvodu, že na Fabii sa mi pokazila klimatizácia aj tempomat, čo je pre cestu do Talianska dosť nepríjemné. A potom nakoniec sa mi aj pokazil zámok vo dverách. Takže ísť do Talianska s dverami, ktoré sa nedajú zamknúť, tak to už je úplne hazard. Mám zo pár nepríjemných skúseností, keď sa dvere dali zamknúť. Takže ísť tam nezamknutými dverami som nechcel. Tak som sa rozhodol, že si kúpim nové auto. Tak som začal hľadať, aký typ by mi najlepšie vyhovoval, že by sa dali sedadlá vzadu sklopiť tak, aby tam bola rovina, aby tam nebol odskok ako vo Fabii. No a narazil som v Peugeote na akciu, na túto 308, s tým, že ak si ho objednám do konca mája, tak tam mám nejaké výrazné zľavy. Akože ušiel až nejakých 7 000 eur som ušetril na tom, tak nejako. Čo je pomerne dosť. Tak som to teda objednal, lenže som nepočítal s tým, že auto nebude za 1,5 mesiaca k dispozícii. Povedali mi, že bude až koncom leta. Takže predsa len som teda tú Fabiu musel dať trošku dokopy, opraviť ten zámok, ale teda tá klimatizácia ani ten pomáč sa opraviť nepodarilo. Tak som išiel do Talianska na tej Fabii, aj teda v takých nepohodlných podmienkach. No a už som sa teda tešil, že ďalší rok pôjdem na novom Peugeote. Dostal som ho teda v auguste. No a potom začiatkom roka 2020 nám prišiel COVID, ktorý nám zatvoril hranice. A tak, hoci som mal teda tohto Peugeota, som sa s tým ešte za hranice kvôli COVIDu nedostal. Minulý rok by sa už v podstate bolo dalo ísť, ale minulý rok celosvetové večeradlo nebolo v Taliansku, ale pri príležitosti výročia vzniku Mariánskeho kňazského hnutia bolo večeradlo vo Fatime. Takže to bolo trošku ďaleko na cestu autom. Takže teraz má tento Peugeotík svoju premiéru za hranicami Slovenska. Nachádzam sa na parkovisku na diaľnici v Rakúsku. Kedysi na týchto záchodoch boli k dispozícii aj zásuvky, ale pravdepodobne to mnohí zneužívali, tak už na záchodoch žiadna zásuvka nie je.
Tu je sprcha, ktorá sa platí. A možno, že vnútri je k dispozícii aj zásuvka. Ale tu sú takto na stene, len sú na nich zámky. A vyskúšam, či sú zamknuté. A tá je zamknutá. A táto je odamknutá. Moja cesta do Talianska je samozrejme stále len na začiatku. V druhej časti videa sa ešte zastavíme v Rakúsku, pri diaľničnej kaplnke v korutánskej dedine s typicky nemecky znejúcim názvom Dolina.